Dušan, si normálny, Dušan? Si normálny, Dušan? Napadol si človeka, Dušan. Ako som napadol? Čo aj to príjme, keď už ľudí... No príjem. Prečo by som to vypínal? Prečo by som to vypínal? Au! Au! Čo ty, dole ma nechce? Hajde! Čo robíš, Henko? Tak čo ma držíš, kurva? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma škrčíš? Čo ma škrčíš? Čo ma škrčíš? Čo ma škrčíš? On to hodil. On to hodil. On to hodil, ty kogu, dobre? On to hodil. Čo ma škrčíš?